Prosím, aby ste položili na Ústavu Slovenskej republiky pravú ruku, prečítali text sľubu, jeho zloženie potvrdili podaním ruky predsedovi Ústavného súdu Slovenskej republiky a potom text sľubu podpísali. Prosím prítomných, aby počas skladania sľubu stáli. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Budem dbať o blaho slovenského národa, národnostných menšín a etnických skupín žijúcich v Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Sľubujem. Vážená Národná rada Slovenskej republiky, eminencie, excelencie, vzácni hostia. Ako predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky osvedčujem, že v zmysle Ústavy Slovenskej republiky pán Peter Pellegrini zložil ústavou predpísaný sľub na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Vyhlasujem, že zložením sľubu sa pán Peter Pellegrini ujíma funkcie prezidenta Slovenskej republiky. Zároveň na základe zákona o vyznamenaniach Slovenskej republiky odovzdávam pánovi prezidentovi Petrovi Pellegrinimu najvyššie triedy všetkých štátnych vyznamenaní, rad Andreja Hlinku, rad Ľudovíta Štúra, kríž Milana Rastislava Štefánika a Pribinov kríž. Ďakujem.